Legendárne preteky Le Mans. Meno, ktoré dnes znamená jednu z najtvrdších skúšok techniky a ľudskej výdrže v motoršporte. No na začiatku príbehu ešte nik netušil, že vzniká legenda, ktorá prežije celé storočie. Píše sa rok 1923. Európa sa ešte stále spamätáva z prvej svetovej vojny a automobil je mladým vynálezom, ktorý si len hľadá svoje miesto. Autá sú pomalé, poruchové a nespoľahlivé. A práve preto vzniká myšlienka, ktorá znie takmer absurdne. Nepretekať o rýchlosť na jedno kolo, ale o to, kto dokáže jazdiť nepretržite 24 hodín. Za touto myšlienkou stojí Automobil Club de l'Ouest, ktorý chce dokázať, že automobil nie je len hračka pre bohatých, ale reálny dopravný prostriedok budúcnosti. Le Mans nemá byť šprint. Má to byť test spoľahlivosti, spotreby, konštrukcie a schopnosti vydržať extrém. Prvý ročník sa koná na okruhu La Sarthe, ktorý vedie po bežných cestách medzi mestami a dedinami. Žiadne únikové zóny, žiadne zvodidlá, len stromy, domy a priekopy. Víťazom sa stáva André Lagache a René Léonard, no dôležitejšie než meno víťaza je fakt, že preteky vôbec niekto dokončil. Už v prvých rokoch je jasné, že Le Mans je iné. Jazdci jazdia celé hodiny bez prestávky, v noci, v daždi, v hmle. Svetlá sú slabé, brzdy sa prehrievajú a pneumatiky často nevydržia ani polovicu pretekov. Mechanici opravujú autá priamo v boxoch, niekedy aj kladivami. V 20. rokoch prichádza prvá veľká dominancia – Bentley. Skupina bohatých britských jazdcov, známa ako Bentley Boys, ovládne Le Mans medzi rokmi 1927 až 1930. Ich autá sú ťažké, silné a extrémne odolné. Nie sú najrýchlejšie, ale vydržia. Le Mans sa tak už v tejto ére profiluje ako preteky, kde vyhráva ten, kto prežije, nie ten, kto ide najrýchlejšie. 30. roky prinášajú technologický pokrok. Autá sú rýchlejšie, výkon rastie, aerodynamika sa začína riešiť aspoň intuitívne. Objavujú sa značky ako Alfa Romeo, Bugatti či Delage, no zároveň rastie aj riziko. Bezpečnostné pásy neexistujú, palivové nádrže sú tenkostenné a nehody sú často smrteľné. Po druhej svetovej vojne sa Le Mans vracia v roku 1949. Svet je iný, technológia pokročila a do hry vstupujú nové značky. Ferrari si buduje meno, Jaguar prichádza s aerodynamickými karosériami a kotúčovými brzdami. Preteky sa zrýchľujú a s nimi rastie aj nebezpečenstvo. Vrcholom tejto éry je rok 1955. Deň, ktorý navždy zmenil Le Mans aj celý motoršport. Počas pretekov dochádza k tragickej nehode Mercedesu 300 SLR, ktorý po kolízii vyletí do tribúny. Zahynie jazdec Pierre Lévesque a viac než 80 divákov. Je to najhoršia nehoda v histórii motoršportu. Mercedes sa okamžite sťahuje z motoršportu. Viaceré krajiny dočasne zakazujú automobilové preteky. Bezpečnosť sa zrazu stáva témou číslo 1. Le Mans prežije, ale už nikdy nebude rovnaké. A práve tu sa končí prvá kapitola. Éra, v ktorej Le Mans formovalo samotnú podstatu automobilových pretekov. Éra odvahy, improvizácie a surovej mechaniky. V ďalšej časti sa však všetko zmení. Prídu veľké továrne, obrovské rozpočty a vojna značiek, akú motoršport dovtedy nepoznal. Ford, Ferrari, Porsche a Le Mans sa stane bojskom prestíže, kde už nejde len o prežitie, ale o absolútne víťazstvo.